Ahoj, moje meno je Drauslav a vítam ťa pri mojom novom videu a dnes si povieme o tom, ako si zľahčiť život a udržovať si stabilitu v živote. Keď to počujete prvýkrát, tak si poviete, že to je nejaká blbosť, že sú ľudia, ktorí žijú ľahké životy alebo ťažké životy a že sa preto nedá nič urobiť. A tí, čo majú ťažké životy, sa cítia byť nepochopení, pretože majú pocit, že pre nich nie je možné viesť ľahký život. Hovoria si, že ty ma nechápeš, ja mám proste ťažký život. V takejto spoločnosti ľudí, ak nedovolujeme ľuďom s ľahkými životmi rozprávať nám, ako to dosiahli, že majú tak ľahký život, tak sa ľudia s ťažkými životmi nemajú ako posunúť ďalej. Taktiež ďalší z dôvodov, prečo sa náš život stáva ťažším a ťažším, je, že sa spoliehame na vedu čoraz viac a viac. Samozrejme existujú nejaké vedecké vymoženosti, ktoré nám uľahčujú niektoré veci v živote, ako je donáška jedla, alebo práca z domu, alebo online nakupovanie. Tieto veci nám celkom určite zaručia príjemné pocity v živote, ale nezaručia nám šťastný život. Prístup vedy na mentálne zdravie nám tiež veľmi nepomôže viesť ľahký život. Veda vám len povie, čo funguje na bežného človeka, zoberie sa 100 šťastných a naplnených ľudí a potom 100 nešťastných a nenaplnených ľudí, a porovnajú medzi nimi rozdiely. Potom z toho vypadnú rôzne vedecké štúdie, že na to, aby ste boli šťastní, musíte zarábať toľko a toľko peňazí za mesiac, potrebujete sa obklopovať kvalitnými ľuďmi, zaobstarať si partnerku alebo partnera, alebo možno aj domáceho maznačika. Takto vám veda dá odpoveď na to, čo potrebujete k tomu, aby ste mali šťastný život, ale nepovedia vám, ako sa k tým veciam vlastne dostať. Napríklad vedecké články vám povedia, že hej, na to, aby si bol šťastným človekom, si musíš zaobstarať priateľku, ale pre veľa ľudí zaobstarať si a udržovať si dlhodobý partnerský život je celkom zložité a namáhavé. Takže ak si chceme uľahčiť život, musíme najprv pochopiť rozdiel medzi ľahkým a ťažkým a ten rozdiel je relatívne jednoduchý. Ak vieme niečo spraviť, tak je to ľahké a ak nevieme niečo spraviť, tak je to ťažké. Zoberme si napríklad závislosť na alkohole. Závislosť na alkohole je niečo, čo je objektívne ťažké poraziť. Veda vám povie, že závislosť na alkohole je zlá, že nepíte alkohol, ale už vám nepovie, že ako prestať piť alkohol. A ak nevieme ako na to, tak je to celkom ťažké a v podstate až nemožné poraziť. Ale ak už vieme ako na to, ak nájdeme spôsoby, ktoré nám pomáhajú, napríklad stretávanie anonymných alkoholikov, meditácia, navštevovanie psychoterapeuta, branie antidepresív, tak už porážanie tejto závislosti sa stane oveľa ľahšou záležitosťou. A tu sa dostávame k 3 základným elementom, ktoré sa nazývajú guny. Guna vlastne znamená kvalita alebo stav. Jogíni kedysi veľmi dávno odhalili, že existujú 3 stavy, v ktorých sa veci môžu nachádzať. Prvým základným stavom je tamas, čo je aj tuhosť alebo odpor. Potom druhý základný stav je rajas, čo je aktivita, vášeň alebo zapálenie. A potom je tu tretí základný stav, ktorý sa volá sattvas, čo vlastne znamená balans. Tieto 3 stavy fungujú pre úplne všetky veci vo vesmíre, ale my sa dnes pozrieme na to, ako sa tieto stavy uplatňujú u ľudí. Keď sa pozrieme na ľudí, tak si všimneme 2 sily, stabilná sila a sila aktivity. A keď tieto 2 sily sú v rovnováhe, tak veci budú ľahké. A keď tieto 2 síly sú v nerovnováhe, tak sa stanú veci oveľa ťažšie. Poďme sa teda pozrieť, ako fungujú tieto 2 síly v našom tele a v našej mysli. Už ste určite zažili dni, kedy veci boli ľahké a keď si spomeniete na tie dni, tak si spomeniete, že tam bola prítomná motivácia, ale neboli ste až tak nejako veľmi prehnane motivovaní. Ale bol to pre vás v podstate taký všedný deň a veci boli pre vás ľahko zvládnutelné. Mali ste pocit, ako keby sa hviezdy spojili a všetky veci v ten deň vám išli ako po masle. Potom sa zobudíte aj v iné dni, kedy skôr máte pocit, že sa vám ťažko stáva z postele a nič sa vám veľmi nechce a veci skôr idú ako z chlpatej deky. Do všetkého sa musíte tlačiť a toto je stav tamas, čo znamená tuhosť, stálosť. Tlačíte svoje telo a myseľ, ktoré sú v stave tuhosti a stálosti. Keď máme veľa tamasu, tak sa to dá aj voľne preložiť ako depresia. Môžete sa taktiež cítiť, ako keby chodenie po svete bolo ako prechádzanie bahnom, že je tam prítomného veľa odporu.
Naopak je tu potom stav, kedy máme veľa z toho rajas, čo je aktivita, vášeň alebo zápal. Keď aktívnosť našej mysle prevažuje nad stabilitou, tak máme pocit takej chaotickej mysle. Máte sa venovať aktivite A, ale popri tejto aktivite myslíte na aktivitu B. Proste vaša myseľ je ako splášený kôň. Stav rajas by sa dal voľne preložiť buď ako úzkosti, alebo ako ADHD, nejaké rozptýlená myseľ. Problémom je, že ľudia si často zamieňajú motiváciu a silu vôle za tamas a rajas. Keď sa nad tým zamyslíme, tak prečo vlastne chceme vôbec nejakú motiváciu? Keď sa cítime motivovaní, tak tú činnosť nemusíme nejako veľmi siliť. Nepotrebujeme nejako veľa sily vôle na to, aby sme tú činnosť vykonali, pretože sme motivovaní tú činnosť vykonať. Pretože motivácia je akoby nejaká prirodzená inklinácia k tomu niečo urobiť. A my takto všade hľadáme túto motiváciu, pretože nemáme dostatok sily vôle na nejakú činnosť. Lenže bohužiaľ my nemáme veľmi pod kontrolou našu myseľ, my nemáme pod kontrolou motivovanosť našej mysle a preto toto zmýšľanie motivácie a sily vôle je veľmi zničujúce pre nás. Stále naháňame myšlienku, kde my chceme, aby naša myseľ robila to, čo chceme my, ale my tú našu myseľ naozaj nemáme veľmi pod kontrolou. Motiváciu si zamieňame za rajas. Častokrát veľmi túžime potom, aby sme mali nejakú prirodzenú vášeň alebo zápal v smere, ktorom chceme, pretože vieme, že nemáme veľmi veľa tejto sily vôle. Ak žijete život, kde je veľa námahy a sily vôle, tak váš život bude veľmi ťažký. Možno dosiahnete nejaké ciele, ale bude to veľmi, veľmi vyčerpávajúce. A preto treba kultivovať sattvas. Sattvas je v podstate balans medzi tamas a rajas. V dni, kedy sa cítite veľmi vášnivo alebo zapálene, keď máte rajas, tak cieľom nie je zotrvávať v tomto rajas, mať príliš veľa zápalu a vášne, ale cieľom je zotrvávať v stave balansu, v stave sattvas. Dobrým príkladom je jedlo. Existujú určité jedlá, ktoré vedú k prehnanej aktivite a činnosti a potom existujú jedlá, ktoré vedú k psychickej a fyzickej ťažobe. To sú napríklad jedlá vysoké na kalórie, kombinácia karbohydrátov a tukov, všetky možné dezerty alebo aj pizza. Jedlá ako sú bagety, majonéza, rôzne majonézové šaláty, polotovary podporujú zápaly v tvojom tráviacom systéme. Bojovanie tvojho tela s týmito zápalmi ti odoberá energiu a ty sa potom cítiš letargicky alebo malátne. Máš pocit spomalenia tvojej vedomej mysle. Čo dávame do svojho tela, definuje jeho fungovanie. Najlepšie jedlo je také, ktoré je ľahké, ale zároveň výživné, zbytočne nezaťažuje telo a myseľ a zároveň ho ani nevyburcuje k nejakej prílišnej aktivite. Taktiež vysoký obsah vápnika, zelenina, ovocie alebo varené zemiaky vám môžu pomáhať kultivovať sattvas. Ďalšia vec, ktorú môžeme pre naše telo urobiť, je natiahnuť ich. Keď sa pozrieme na cviky ako sú yoga alebo tai chi, ako pracujú bazálne, tak keď sa dáme do nejakej yoga pozície, tak to nie je len o tom, že naťahujeme svoje hnáty. Keď sa napríklad človek snaží balansovať na jednej nohe s rukami nad hlavou, tak čo to vlastne robí s vašou myslou? Vaša myseľ sa vlastne pritom sústreďuje. Toto je vlastne podstata jógy. Praktizovanie sústreďovania vašej mysle. A keďže rozkazuješ svojej mysli, aby spravila niečo a aby sa udržovala v tomto stave, aj napriek tomu, že je to ťažké, trénuješ svoju myseľ na to, aby počúvala, aby sa sústredila. Čím viac budeš praktizovať tieto veci, tým viac bude tvoja myseľ v balanse. V deň, kedy prevláda rajas, keď sa cítim akoby tak chaoticky alebo úzkostne, je dobre robiť nejaké cviky na balans tela a mysle, ako je napríklad yoga alebo tai chi. Ďalšia vec, ktorej sa chceme vyhnúť, sú akékoľvek psychoaktívne látky, takže zoberme si napríklad kofeín. Keď sa ráno zobudím a cítim sa celkom malátne, tak si dám kávu, ktorá nám len umelo zvýši našu energiu. Ale kofeín nám reálne nezvyšuje energiu. Jediné, čo robí, je, že si odoberá z budúcej energie. Takže ak sa napijem z kávy teraz, tak budem mať veľa energie teraz a energetický dlh neskôr. Toto viac menej platí pre všetky stimulanty. Kofeín, veľa cukru, rôzne energetiky alebo nejaké nakopávače,
Kofeín vlastne otupí schopnosť cítiť únavu skrze adenozín. Čím viac máme adenozínu v mozgu, tým viac sa cítime unavení. Kofeín utlmuje nástup tohto adenozínu. Po odoznení kofeínu sa v našom tele nahromadí veľa adenozínu a my sa cítime veľmi unavene. Vtedy si zvyčajne dávajú ľudia druhú šálku kávy. Jedna pomôcka, ktorú povedal doktor Kay vo videu je, že keď sa chcete vyhnúť druhej šálky kávy po obede, tak skvelá vec je ísť si proste lahnúť a dať si krátkeho šlofíka, pretože tvoje telo si po opadnutí ranej kávy pýta odpočinok. A keď si doprajete tento odpočinok, tak vám to zase môže pomôcť navodiť väčší balans zajtra. Alkohol, kanabis alebo rôzne psychiatrické látky fungujú dosť podobne. Tieto látky nás ukľudňujú. Keď máme príliš veľa rajas, tak tieto látky nám navodzujú tamas. Aj antidepresíva ako sú SSRI sú nejakým spôsobom tamasické. Takže toto je problém, keď sa pingpongujeme medzi dvomi stavmi, keď máme rajasickú aktívnu myseľ a ukľudňujeme sa nejakými tamasickými látkami, alebo máme tamasickú spomalenú myseľ a nakopávame sa nejakými aktívnymi rajasickými látkami alebo aj stimulantami, tak túto sa len pingpongujeme tam a naspäť a nie je to vlastne balans. Takže pre váš satvas, pre váš balans je najlepšie sa odstrihnúť čo najviac od psychoaktívnych látok. Doktor Kay vo videu tvrdí, že každý, kto sa detoxikoval 30 až 60 dní od kofeínu, tvrdí, že sa cíti oveľa lepšie a jeho život je oveľa stabilnejší. Takže zhrnutie. Rozdiel medzi ľahkým a ťažkým je celkom jednoduchý. Keď vieme, ako niečo spraviť, tak je to jednoduché a keď nevieme, ako niečo spraviť, tak je to ťažké. Keď vieme, ako vymeniť koleso na aute, tak je to viac menej jednoduché. A ak nevieme, ako vymeniť koleso na aute, tak sa nám to zdá zložité. Existujú 3 guny. Tamas, čo je tuhosť, odpor. Potom rajas, čo je aktívnosť, vášeň alebo zápal. A potom satvas, čo je balans. Pre kultiváciu ľahkého života treba kultivovať satvas. Balans medzi prílišnou aktivitou mysle a prílišnou letargiou našej mysle. Kultivovať satvas môžeme rôznymi cvikmi na balans tela a mysle, ako sú yoga alebo tai chi. A potom je dobré aj nejaké obmedzenia na stimulanty, ako sú kofeín alebo cukor. Robte tieto satvické aktivity, keď sa cítite príliš tamasicky alebo príliš rajasicky a uvidíte, aký to bude mať na vás účinok. Môžete to robiť kľudne aj postupne. Napríklad môžete začať tým, že si zajtra ráno dáte 10 minút jogy a uvidíte, čo to spraví s vašou myslou na celý ten deň. Doktor Kay vo videu tvrdí, že 5 až 10 minút jogy na ráno by malo zvýšiť balans v našej mysli až o 10%. Ja vám veľmi ďakujem za to, že ste si pozreli toto video až do konca. Mám vás veľmi rád. Nezabudnite sa milovať a akceptovať taký, aký ste. A ja sa s vami veľmi rád stretnem pri nejakom ďalšom videu. Čaute.